Povedz mi, čo robím zle. Som taká náročná. Ale čo ší, neší. Ja len chcem, aby ľudia okolo mňa sa správali slušne. Vicky, keď sa ku mne vrátiš, tak sa budeš mať jak v bavlnke. A už žiadne útoky od mojej mamy. Nič. Vieš, ako som mala super prácu v Trenčine? Boli aj chlapi okolo mňa, ale správali sa slušne. Čakaj. Ty sa chceš vrátiť nazad do Trenčina? Nie. Sľúbila som to Sofii, otcovi a aj Krišovi. To mi odlehlo. Lebo ty si tá najlepšia čašnička, akú som kedy v bare mal. Prosím ťa, netrep. Ale netrepem, prisahám. Hovoríš mi to len preto, lebo sa chceš so mnou vyspať. Ale to sa už nikdy nestane, Sergej. Vicky, no hej. Teraz mi ubližuješ. Ja som tu prišiel len a len kvôli práci. Ja ti neverím. Chceš dôkaz? Zvýšim ti plat. To myslíš vážne? No jasné, veď ty si dobrá v tom, čo robíš. Zaslúžiš si to. No víš? Riešim iba robotu. Ďakujem. A súhlasím. Počkaj, čo robíš, Sergej? Ty ma opíkavaš? Ale nie, však to ty si mňa tak oblapila, tak som si vedomala, že si mi dala zelenú. Akú zelenú? Veď ja ti teraz hovorím o tom, že ma na inom mieste obťažovali a ty urobíš to isté? Dobre, prepáč, dobre, pokoj, kľud, dobre, riešme iba robotu. Dobre, tak sme dohodnutí, dobre? Von. Jaké von? Von! Ale Vicky, však ja ti zvýšim ten plat o 20%. Vicky, jau! Choď preč. Au, Viktor!